Milí diváci, chceme vás tu dnes s Michalom opäť privítať a pozdraviť. Ak ste sa dostali k tomuto videu, znamená to, že štúdium 7. zborom máte už úspešne za sebou. Možno vo vás teraz vyvstáva otázka, prečo sme tu práve obaja spolu a prečo práve rozhovor. Nič sa nebojte, na všetko prídete. Tak ako ste študovali vy doma tieto videá, tak som to študovala aj ja doma s manželom a pri štúdiu vyvstalo zo pár pre nás nezodpovedaných otázok, o ktorých rozlúsknutie sa teraz Michal pokúsi. Ako som spomínala, preštudovali sme si posolstva 7. zborom, Efes, Smyrna, Pergam, Tiatiri, Sardy, Filadelfia a Laodicea. Mne osobne sa veľmi páči, že posolstva 7. zborom nie sú pre nás niečím zapečateným, niečím, čo nepoznáme. Je to niečo, čo nám Pán Boh otvára a chce, aby sme to poznali, aby sme vedeli, čo sa deje, aby sme sa vedeli pripraviť na to, čo nás čaká. My sa dnes pozrieme na viaceré oblasti, jednou z nich bude aj história. Takže ja nebudem dlho naťahovať a rovno sa Michala opýtam na Milánsky edikt. Vieš nám niečo o tom Milánskom edikte povedať, nejaké také gro, ktoré by sme mali vedieť, aj keď sa o polnoci zobudíme? No, keby sme chceli Milánsky edikt možno vystihnúť dvomi slovami, tak by to bolo začiatok konca. Pretože ako bol v roku 313 vydaný, tak vlastne odtedy začíname čítať v histórii o duchovnom úpadku cirkvi. Žiaľ, medzi protestantskými cirkvami sa väčšina kresťanov zhodne na tom, že Milánsky edikt bolo veľkým požehnaním od Pána Boha. Ale keď sa práve pozrieme podrobnejšie do histórie, tak začneme zisťovať, že od tohto 4. storočia nášho letopočtu sa do cirkvi, ktorá dovtedy mala pomerne čisté učenie, začínajú dostávať mnohé pohanské prvky, ba dokonca kulty. Otvárajú sa dvere gnostickému učeniu, ktoré prichádza v podobe Mikulášencov. Ale v posolstve do Efezu ešte v 1. storočí čítame, že toto gnostické učenie v cirkvi nemalo miesto. Neskôr sa dostalo a pomáhalo cirkev rozvrátiť priamo z jej vnútra. Takže hovorí, že Mikulášenci zohrali dôležitú úlohu v histórii. V podstate prehlbili to spojenie medzi kresťanstvom a pohanstvom. Nie je to práve spojenie dobre? Nie je to tá jednota, o ktorej Pán Ježiš hovorí? Alebo o akú jednotu sa tu jedná? Ďakujem pekne za otázku. Pozrime sa na samotné Ježišové slova v 17. kapitole Jánovho evanjelia a keď sa podrobne zamyslíme nad významom týchto slov, tak zistíme, o akej jednote Ježiš vraví. Nachádzame tento text u Jána 17. kapitola 20. až 21. verš. Ale neprosím len za týchto, ale aj za tých, ktorí majú skrze ich slovo uveriť vo mňa. Aby boli všetci jedno, ako si ty, Oče, vo mne a ja v tebe. Aby aj oni boli v nás jedno. Aby svet uveril, že si ma ty poslal. Ježiš sa v tejto modlitbe nemodlí za svet. Ježiš sa v tejto modlitbe nemodlí ani za rôzne politické zoskupenia. Ježiš sa v tejto modlitbe modlí za svojich 12 učeníkov a za tých, ktorí skrze ich svedectvo majú uveriť v Neho a prosí Otca, aby medzi nimi bola jednota. Nie jednota so svetom, nie jednota s pohanstvom, ale jednota medzi kresťanmi. A dokonca tá jednota, o ktorej tu vraví, je veľmi diskutovaná v kresťanských kruhoch. Niektorí vravia, že je to niečo doslovné, iní, že je to zasa nejaký ten cieľ, meta, ktorá sa nedá dosiahnuť, ale máme k nej spieť. Ale Ježiš o tej jednote vraví ako o realite. Dokonca ju prirovnáva k jednote, ktorá bola medzi ním a Otcom. No a z Evanjelií vidíme, že to bola jednota, ktorá bola naozaj skutočná. Jednota, ktorá spočívala v zámere, ktorá spočívala v rovnakom ciele, v rovnakých zvolených prostriedkoch dosiahnutiu tomuto cieľu. No a Ježiš k tejto jednote vyzýva aj samotných kresťanov. Spomínal si hneď v úvode posolstva do Efezu, že v histórii sú často Bohom naplánované veci, ktoré my zmeniť nemôžeme. Z toho nám sa v podstate v mysli často vytvára otázka prečo, na ktorú Boh často neodpovedá. Naopak, ponúka nám odpovede prostredníctvom symbolov, prostredníctvom znamení. Ty si niektoré symboly aj pekne vysvetlil. Ale napriek tomu, to môže byť pre niektorých ľudí nezrozumiteľné. Vieš nám povedať, prečo si práve Pán Boh volí takýto spôsob? Aký to má význam v našom živote? Raz sa Ježiša pýtali, prečo hovorí v podobenstvách. A Ježiš im vtedy povedal, aby nerozumeli.
Pre mňa dlhé roky boli tieto Ježišové slova veľkým otáznikom. Hľadal som odpovede, nevedel som nájsť, tak som nechal túto otázku, aby na ňu padal prach. Až pred niekoľkými rokmi som sa dočkal odpovede. Ježiš povedal, hovoril o podobenstvách z toho istého dôvodu, z akého Ján písal zjavenie Jána v symboloch. A to preto, pretože nie všetko, čo Ježiš v tej chvíli povedal, keď bol tu na tejto zemi, rovnako ako nie všetko, čo Pán Boh zjavil Jánovi, cirkev či členovia cirkvi v tej dobe potrebovali. Pán Boh im to posolstvo odovzdal a v priebehu dejín im ho odkrýval. No a práve preto sú použité znamenia a symboly, aby toto posolstvo nebolo zneužité. Vieš si predstaviť, čo by prišlo, alebo čo by sa mohlo stať, keby Pán Boh prosto na rovinu povedal Jánovi bez symbolov, čo všetko sa musí udiať a on to dá zaznamenať. Cirkev by sa možno v tej dobe začala zaoberať otázkami, ktoré pre ňu vôbec neboli potrebné. Ale tým, že zjavenie je napísané v symboloch, tým, že je napísané v rôznych znakoch a odkazov na starý zákon, my v priebehu ľudských dejín odkrývame práve to, čo cirkev v tej či onej dobe potrebovala. A naviac nie je náhodou ani to, že Ján používa práve symboly zo starého zákona, pretože tie nám majú pomôcť nielen rozlúštiť to proroctvo, ale taktiež vidieť a odkryť v ňom tú jeho hĺbku a podstatu, čo chcel Ján povedať. Spomínal si starý zákon. Existuje tam jeden príbeh, je to príbeh Joba, v ktorom nám v podstate aj na konci Pán Boh vysvetľuje alebo chce poukázať na to, že aj v tých ťažkostiach, v tých náročných chvíľach a problémoch, tak nás drží pevne v rukách, nepustia, neupustia ako siroty. Je aj ten príbeh Joba pre nás nejakým symbolom, nejakým znamením? Samozrejme. Príbeh Joba je vlastne, alebo celá Jobova kniha, je kniha o Božom zjavení v čase smrti, v čase chorôb, v čase bolesti, ktoré človek na tejto zemi môže prežívať. Táto kniha hovorí o tom, že aj kresťan môže prísť do štádia, kedy v tichosti hľadá a čaká Božiu odpoveď, pretože je v zúfalstve a nevie, prečo sa mu v živote deje to, čo sa mu deje. A práve keď je na konci so všetkými silami, vtedy do jeho života vstupuje Pán Boh a tým, že Pán Boh vstupuje, v jeho živote sa veci začínajú meniť. Ale ako si povedala, Pán Boh nedáva Jobovi odpoveď na otázku prečo. On prosto prichádza a začína hovoriť. Zaujímavosťou práve tejto knihy je to, že nie Job hľadá Boha, ale v tom ťažkom súžení, ktoré prežíva, Pán Boh nachádza k jeho a Pán Boh pristupuje k nemu. A v tom je tá kniha pre nás veľkým posilnením. Možno takým pripodobnením bude, keď si v liste do Efezu spomínal, že ak Pán Boh potrasie a pohne svietnikom, tak olej sa rozleje. To znamená, že aj svietnik sa viac rozhorí. Dáva alebo dopúšťa nám Boh skúšky a zlo do nášho života. Ja ešte zamiešam karty trošku s veršom z Izaiáša 45:7. Ja, ktorý formujem svetlo a tvorím tmu, pôsobím pokoj a tvorím zlo. Ja, Hospodin, činím to všetko. Ďakujem pekne za ťažký veršik. No a teraz ho skúsme rozlúsknuť spolu s tou otázkou, na ktorú sa pýtala, práve niekoľkými veršami z Jobovej knihy. Ja budem čítať z 1. a z 2. kapitoly a všimni si tie verše, ako si navonok budú protirečiť. Pán Boh hovorí diablovi, hľa všetko, čo má, je v tvojej ruke, len na neho nevystri svojej ruky. A Satan vyšiel od tváry Hospodinovej. Ale v 2. kapitole čítame, ako Pán Boh hovorí diablovi, hoci si ma popudil proti nemu, aby som ho pohltil bez príčiny. A o niekoľko veršov ďalej, hľa, je v tvojej ruke, len zachovaj jeho život. Tak teraz, utrpenie, ktoré prežíval Job, od koho pochádzalo? V 1. kapitole je očividné, že od diabla. No ale v 2. kapitole čítame, že Pán Boh vraví, že to on urobil. A o niekoľko veršov ďalej zasa čítame, že Job je vydaný do diablovej ruky. Tak teda, kto spôsobuje to utrpenie? No a výklad je veľmi jednoduchý. Starý zákon pripisuje Pánu Bohu aj tie veci, ktoré Pán Boh nerobí, ale ich dovoluje, aby sa stali. Je to trošku iné zmýšľanie, ako máme my dnes v 21. storočí. Preto aj Izaiáš vraví, ja Hospodin som ten, ktorý tvorí nielen svetlo, ale tvorí aj tmu. Tvorí aj zlo. Nie v tom význame, že Pán Boh naozaj zlo stvoril, ale tam, kde nie je svetlo, je prítomná temnota.
Tam, kde nie je Boh ako dokonalá láska, ako dobro, čo prichádza, no samozrejme, že zlo a nešťastie. A preto Pán Boh do nášho života nikdy nezosiela utrpenie. Nikdy nezosiela zlé veci. Pán Boh dopúšťa do nášho života utrpenie a zlé veci, ale Pán Boh vždy s tým niečo sleduje. Žiaľ, ako si už sama naznačila, odpovede na tieto otázky prečo, nie vždy sa dozvieme na tejto zemi, keď nám Biblia niekedy odpoveď dáva, ale väčšinu odpovedí sa dozvieme až v nebesiach. Môžeme z toho vyčítať, že Job mal veľký vzťah zrejme s Pánom Bohom, s Pánom Ježišom. Čím si vlastne upútal aj diablovú pozornosť? Oplatí sa teda byť s Ježišom, keď nás upozorňuje vopred, že nás čakajú problémy, že to budeme mať ťažké a že diabol sa o nás bude viac zaujímať? V živote každého kresťana príde jeden moment a nikto sa mu nedokáže vyhnúť. Moment, kedy si pod ťarchou možno všetkej tej zodpovednosti, ktorú ako kresťan má, možno práve vtedy, keď prichádza na nové veci, ktoré od neho Pán Boh očakáva, aby robil alebo naopak nerobil, alebo prežíva práve to, čo si vravela, ťažkosti, či skúšky, či utrpenie, položí otázku. Stojí mi to vôbec za to? Naozaj to má nejaký zmysel. A vtedy by si mal položiť inú otázku. A to otázka, prečo som sa vlastne rozhodol vykročiť na túto cestu? Prečo som sa rozhodol vykročiť na cestu ísť za Ježišom, keď som vedel, že aj takto utrpenie a bolesť budem prežívať? Prečo? A ja verím tomu, že väčšina našich poslucháčov príde na jednu veľmi jednoduchú odpoveď. Preto, lebo som zamilovaný. Preto, lebo keď som sa dopočul Ježišovi Kristovi a začal som písme svetom čítať, čo všetko pre mňa urobil. Keď som videl jeho pomocnú ruku, keď som v živote prežíval ťažkosti a trápenia, tak som sa do neho prosto zamiloval. A vtedy človek pochopí, že to, čo v živote prežíva, otázky, ktoré rieši, rieši preto, lebo Boha miluje. Ja by som to uviedol na takom príklade, kedy zamilovaní ľudia, aj keby mali ruky do nohy dolámané a majú ísť po barlách na rande, aj tak tam pôjdu. A rovnako je to aj s nami kresťanmi. Ak sme zamilovaní do Pána Boha, tak my aj tak za Pánom Bohom pôjdeme a pôjdeme po tej úzkej ceste, nech nás to stojí, čo nás to stojí. Prečo? Lebo sme do Pána Boha zamilovaní. Aj tá zamilovanosť v podstate znamená, že hriech sa nám stáva odporným. Pán Boh hovorí, že je dôležité milovať hriešníka, ale hriech nenávidieť. Vieš nám, alebo poznáš nejaký spôsob, ako to dosiahnuť s ohľadom na naše ľudské sily, ako ten hriech si znenávidieť a hriešníka milovať napriek tomu? No toto je veľmi ťažká otázka. A snažil som sa v Biblii nájsť nejaký biblický verš, taký praktický, ktorý by nám ukázal, ako to môže fungovať. A našiel som jeden u proroka Izaiáša. Je to jeden z mojich obľúbených biblických veršov. Možno nie každému poslucháčovi bude práve pasovať k tejto otázke. Nachádza sa v 6. kapitole Izaiáša, kedy Izaiáš sa prechádza stredom Jeruzalema a zahľadí sa na chrám. A vtedy v tom pozemskom chráme on vidí to, čo je v nebesiach. On vidí, ako v tom pozemskom chráme sedí Pán Boh, ako sú tam serafíni, ako volajú svätý, svätý, svätý. A teraz je zaujímavá Izaiášova reakcia. Vtedy som povedal, beda mne, lebo zahyniem, pretože som človek nečistých rtov a bývam prostred ľudu nečistých rtov. Beda mne, lebo moje oči videli kráľa, Hospodina zástupov. Čo tu rieši Izaiáš? Izaiáš rieši svoju hriešnosť a rieši to, že on videl svätého Boha, preto jednoznačne, že zomrie. A teraz sa deje zvláštna vec. Prichádza k nemu anjel, ktorý sa dotýka jeho úst a vraví mu. Hľa, tento uhoľ sa dotknul tvojich rtov a tak odišla tvoja neprávosť a tvoj hriech je prikrytý. No a čo by sme očakávali? Čo bude teraz robiť Izaiáš? Tak spokojný odíde domov. Ale nie. Izaiáš o chvíľku počuje otázku z Božích úst. Koho pošlem a kto nám pôjde? A on na to odpovedá. Hľa, tu som, pošli ma. Keď človek prežije vo svojom živote túto Izaiášovú skúsenosť, keď skrze nejakú životnú okolnosť, situáciu či skrze slovo Božie spoznáva Boží majestát, on si uvedomuje svoju hriešnosť. Ale toto je predpoklad k tomu, aby ho Pán Boh mohol očistiť. Ak ja spoznávam Boží majestát, uvedomujem si svoju hriešnosť, Pán Boh ma môže očistiť a keď ma Pán Boh očistí, čo začnem robiť? Ja o tom začnem zvestovať ďalším ľuďom. Ja už nehľadím na nich
ako na tých, ktorí si zaslúžia zatratenie, lebo ja chápem, že ja som taký istý, ale Pán Boh ma práve z toho očistil. A ja budem túžiť, aby oni zažili tú istú skúsenosť, ktorú som zažil aj ja. Čiže, ak by som mohol na tú otázku možno odpovedať len jednou vetou, tak blížiť sa k Bohu čo najbližšie. Čo najbližšie, pretože vtedy si človek uvedomuje, že on je taký istý ako aj ostatní hriešnici, ale uvedomuje si to vykupiteľské dielo, ktoré pre ňo Pán Boh urobil a bude túžiť o ňom zvestovať aj ďalším. Ďakujem za odpoveď. Výraz "znám tvoje skutky" nachádzame v liste pre každý zbor. Je to takou možno zvláštnosťou, že na to Pán Ježiš dáva dôraz. Prečo to robí? Prečo na to dáva ten dôraz? Ježiš už svojich učeníkov vystriehal, aby sa chránili pred kvasom farizejov, ktorým je pokrytectvo. Ježiš tu používa grécky výraz, ktorý označoval divadelných hercov za čias starovekého Grécka. V starovekom Grécku v divadle hrali len muži. A keď hrali ženské postavy, tak sa obliekli do ženských šiat, dali si pred seba masku. A to bolo pokrytectvo. Mať dve tváre. A Ježiš vraví, nebuď takýto herec. Buď naozaj taký, akým si. Pretože my ľudia k tomu máme sklon. Neustále sa na niečo hrať. A tu Ježiš vraví, predo mnou to robíš úplne zbytočne. Možno všetkých ľudí oklameš. Možno oklameš svoju rodinu, možno oklameš svojho kazateľa, možno oklameš svoj zbor. Ale ja vidím do tvojho vnútra, ja viem, aký si, ja poznám tvoje skutky. A preto to, čo ja k tebe hovorím skrze slovo Božie, je to najlepšie pre tvoj život. Môžeš to prijať, aj nemusíš, ale je to tá najlepšia rada, lebo moje oči sú ako prepalujúci oheň, preto je úplne zbytočné sa predo mnou na niečo hrať. Pán Boh nám dáva tú slobodnú vôľu a voľbu vždy sa v živote rozhodnúť a to je na ňom to úžasné. V posolstve do Smyrny sme čítali o veľkej viere v prenasledovaní. Bola to len láska, ktorá pomáhala kresťanom vytrvať v tak ťažkých skúškach viery? Otvorím list apoštola Pavla Rimanom, kde apoštol Pavol sa venuje jednej veľmi zaujímavej myšlienke. Nachádza sa hneď v 1. kapitole v 16. verši, lebo sa nehanbím za evanjelium Kristovo. Apoštol Pavol sa tu zaoberá myšlienkou hanby. Otázka znie prečo? No pretože Pavol si v hlave zrovnal myšlienky, pochopil, že áno, sú dôvody, pre ktoré sa dá hanbiť za evanjelium, ale on sa zaň nehanbí. No a tie dôvody, myslím, že by sme ich narátali viac, ako máme prstov na jednej ruke. Pretože samotný Pavol, keď písal Korintianom, tak vraví, že evanjelium o ukrižovanom Kristovi je pre Židov pohoršením, no a pre Grékov je to bláznostvo. Pre Židov pohoršením preto, pretože ako Boh môže zomrieť na kríži? Ako Boh môže prísť v tele človeka a byť ukrižovaný? Veď to je tak niečo dehonestujúce Pána Boha, že pre nich to bolo pohoršením, keď toto kresťania hlásali. A zasa pre Grékov to bolo bláznostvo. Tak ako Boh môže zomrieť? Tak keby Kristus bol Boh, tak by nemohol zomrieť. A preto Pavol vraví, no, jedným je to na pohoršenie, druhým je to bláznostvo. Samotný Pavol pre evanjelium stratil skoro svoj život. On stratil svoju rodinu, stratil svojich blízkych. On bol jeden z najvzdelanejších mužov svojej doby, ale zo dňa na deň ako by to nič neznamenalo. Stratil postavenie. Aj napriek tomu, keď to Pavol všetko vo svojej hlave sa nad tým zamyslí a zrovná si to, tak prichádza k tomu, že nie. Aj tak sa nehanbím za evanjelium Kristovo. A otázka znie, prečo? A on pokračuje ďalej, lebo je mocou Božou na spasenie. A Pavol tu vlastne je pripodobnený k mužovi, o ktorom vraví Ježiš, o mužovi, ktorý cestuje, kráča, zakopne a nájde v zemi zakopaný poklad. Ak si pamätáš na tento príklad, tak Ježiš vraví, že príde domov a začne predávať všetko, čo má, aby mohol kúpiť to pole. Pretože podľa vtedajších zákonov, koho bolo pole, toho bol poklad. Nestačilo, keď si poklad našla, musela si vlastniť aj ten pozemok. A teda ten muž teraz príde domov, ale predstav si, on nemôže nikomu povedať, čo sa stalo. To ešte to žena vytára. Alebo deti sa prekecnú. No tak čo začne robiť? Začne všetko predávať a nikomu nič nepovie. Na dnešné pomery predáva auto.
Predáva dom, predáva všetkú techniku, ktorá v dome je. Žena plače, deti nariekajú, susedia si myslia, že sa zbláznil. Ale on vie, ja som našiel niečo tak cenné, tak drahé, že všetko to, čo teraz prežívam, všetko to, čo teraz stratím, to nemá hodnotu. To nemá cenu, veď ja som našiel poklad. A Pavol toto zažil a toto chápali aj kresťania v Smirne. My máme večný život. My sme spoznali evanjelium, ktoré zachraňuje ľudí pre večnosť. No čo v porovnaní s týmto, akú hodnotu má ľudský život? Akú hodnotu má majetok, ktorý mi niekto môže zobrať? Čiže Pavol aj Smirnčania pochopili, o čom je evanjelium, oni ho prijali a oni žili v istote spasenia. A z tohto pohľadu skutočne ani smrť nebola niečím, čoho by sa mohli báť. V posolstve do Pergamu si nám vysvetlil význam slova antipas. Ale čo antikrist? My si to vykladáme často ako diabol, ako satán. V prípade antipasa si vravel, že slovičko anti znamená proti niečomu alebo namiesto niekoho niečoho. Je to tak aj v prípade antikrista? My sa s týmto pojmom budeme ešte často stretávať v zjavení. Mohol by si nám to nejak objasniť? Ako si povedala, budeme sa s tým ešte stretávať v zjavení, pretože naozaj naša tradičná predstava o antikristovi je, že je to len iné pomenovanie diabla alebo satana. Ale v skutočnosti Biblia hovorí o antikristovi ako o konkrétnom náboženskom systéme. Nie je to len nejaký symbol niečoho nekonkrétneho, hej, nejakej negatívnej moci vystupujúcej proti Pánu Bohu, alebo opis hriechu, alebo štýlu života, alebo diabla. Nie je Daniel, aj prorocká kniha Zjavenie Jána hovoria o konkrétnom náboženskom systéme, ktorý ide proti Kristovi a snaží sa zaujať miesto Krista. Ale o tom si povieme trošku viacej v ďalších kapitolách Zjavenie. Menšia reklama, tak to, na to sa tešíme. Ježiš vyriekol tvrdý súd a v podstate dával prostredníctvom reformátorov možnosti na pokánie, možnosť na zmenu. Máme aj my v dnešnej dobe takýchto reformátorov? No, konkrétne mená menovať nechcem, ale kto to vlastne boli reformátori vo svojej podstate? Boli to ľudia, ktorí študovali, čítali slovo Božie a hriech nazývali hriechom a pravdy, ktoré sa v Božom slove dočítali, chceli zvestovať aj verejne tým ďalším. Žiaden z reformátorov, pokiaľ ja viem, sa nepokúšal odísť zo svojej cirkvi, v ktorej existoval, v ktorej fungoval, ale snažil sa tú cirkev niekde posunúť. A týchto ľudí naozaj stretávame aj my v rôznych kresťanských denomináciách, ktorí s tým dobrým svedomím a s biblickou pravdou sa snažia tých veriacich posunúť niekde ďalej. Takže áno, reformátori sú aj v dnešnej dobe. Žiaľ, ale protestantizmus, ktorého reformátori boli predstaviteľmi, dnes už neexistuje. Pretože protestantizmus ako prúd, ako smer prakticky zanikol. Dnes žijeme skôr v dobe ekumény, ale aj napriek tomu sú protestanti, sú reformátori. No a čo bude ďalej, to nám ukáže kniha Zjavenie. No povedal si, že sú protestanti, sú reformátori. Nachádza sa potom v Biblii v proroctvách zasľúbenie pred Kristovým príchodom o tom, že bude možno znova nejaká reformácia? Je jedno veľmi silné zasľúbenie práve v 18. kapitole Zjavenia, kde Ján videl iného anjela zostupujúceho z neba, ktorý mal veľkú moc a zem bola osvietená od jeho slávy a skríkol silne veľkým hlasom a hovoril: padol, padol veľký Babylon. V Biblii anjel nie je len symbolom nebeskej bytosti, anjel je taktiež aj symbolom Ježiša Krista alebo symbolom Božieho ľudu. A keď si všimneš, tak tento anjel je oddelený spomedzi všetkých ostatných, pretože Ján vraví, videl som iného anjela. To znamená iného anjela ako tí, o ktorých som doteraz hovoril. Tento je niečím výnimočný. A čím je výnimočný? No, že má veľkú moc a zem je osvietená od jeho slávy. Sláva je v Biblii symbolom Božieho charakteru. Teda to, čím je ožiarená celá planéta, je Boží charakter. No ale práve Boží charakter my vidíme v reformnom hnutí. A keď si všimneš, tak posolstvo, ktoré tento anjel nesie, je posolstvo 14. kapitoly, trojanielské posolstvo.
Teda tento anjel neprináša nejaké nové svetlo, neprináša niečo nové, on prichádza posilniť zvestovanie tých troch anjelov zo 14. kapitoly, čo je taktiež jedno reformné hnutie. Teda my máme zasľúbenie, že pred Kristovým príchodom sa nielenže bude zvestovať posolstvo 14. kapitoly, ale že tu bude zvláštne reformné hnutie, ktoré sa pridá k tomuto zvestovaniu a ešte viacej ho posilní a ešte viacej mu dodá sily, ešte viacej mu dodá možno v odzovkách tej energie, aby tí kresťania dostali odvahu a zvestovali posolstvo ďalej. Takže skutočne niečo také podľa proroctiev príde. Vieme o tom, že tento rok sa chystá 500. výročí od založenia reformácie. Je sprevádzane však ekumenickými aktivitami. Môže byť ekumenické hnutie práve tým novým reformným hnutím, o ktorom si teraz hovoril? No, keď si zoberieme históriu, tak reformné hnutie sa vždy zakladalo na princípe sola scriptura, na štúdiu Božieho slova, ktoré posúvalo ľudí vpred a posúvalo ľudí ďalej. Ekumenické hnutie ale nejde práve týmto smerom. Keď si zoberieme jeho vznik, tak áno, vychádza z protestantskej dielne, ale práve mnohé protestantské cirkvi mali problém so vstupom do ekumenického hnutia, pretože sa báli, že práve to ekumenické hnutie bude zasahovať do ich teológie a do ich doktrín. A práve vtedy aj samotná Svetová rada cirkvi vydala vyhlásenie, že nie, že ona nemieni byť žiadnou strešnou inštitúciou, a tak mnohí protestanti sa do tohto ekumenického hnutia pridali. Teda už začíname tušiť, že ekumenické hnutie nie je hnutie, ktoré sa zakladá na štúdiu Božieho slova a týmto smerom chce kresťanstvo posunúť niekde vpred. Naviac, samotná katolícka cirkev je taktiež súčasťou tohto hnutia, aj keď ekumenické aktivity vidíme až v druhej polovici 20. storočia. Veľký prelom práve nastal za pápeža Jána 23., ktorý zvolal druhý vatikánsky koncil. No a práve tam sa začali venovať otázke ekumenického dialógu. No ale i tu vydala katolícka cirkev veľmi jasné vyhlásenie, ako to ona chápe. A to, že spasenie je jedine skrze katolícku cirkev, ale prelom nastal v tom, že priznali, že aj medzi inými kresťanskými cirkvami sú praví veriaci. Takže ako si už sama postrehla, ekumenické hnutie nejde tým smerom, akým šiel protestantizmus alebo celkovo reformátori, že by sa snažilo na základe Božieho slova prinášať nejaké Božie pravdy a že by sa snažilo nejakú teologickú jednotu, ba práve naopak. Mm-hmm. Pri štúdiu listu do Sard si hovoril, že Kristus je vlastníkom Ducha Svätého a že Ducha Svätého nemôžeme získať bez toho, aby sme s Kristom neboli. A takisto to platí aj naopak. Krista, nemôžeme mať vzťah s Kristom a nemať ho s Duchom Svätým. Akú úlohu potom zohráva v našom živote Duch Svätý? My sa o Kristovi vieme dočítať v Biblii, možno tak otvorenejšie, hlavne z Evanjelií. Existuje v Biblii nejaká pasáž alebo nejaké verše, ktoré o Duchu Svätom hovoria otvorenejšie alebo viac na rovinu? No samozrejme, v evanjeliách alebo celkovo v Novom zákone je o jeho zmienke toho veľa. Napríklad samotný Kristus učil učeníkov, ako majú krstiť mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Všetci tré sú tam daní na rovnakú priečku. Taktiež apoštol Pavol píše, aby sme nezarmúcovali Ducha Svätého. Pri Ježišovom krste je záznam v evanjeliách, že videli zostupovať Ducha Svätého, ktorý bol podobný holubici. Čiže Nový zákon v tom má úplne jasno. Trošku problém nachádzame v Starom zákone, a to z veľmi jednoduchého dôvodu. Pán Boh učenie o Trojici v Starom zákone tak nezjavoval vzhľadom na prostredie, v ktorom sa Židia nachádzali. Bolo to prostredie politeistické, kde okolo Izraela bolo množstvo pohanských národov. A teraz si len skúsme predstaviť, že Pán Boh by izraelskému národu zjavil, že on je trojjediný Boh. Tak myslím, že všetci teologovia sa zhodnú na tom, že by to smerovalo k politeizmu. Jednoznačne Židia by si to vysvetlili v tom význame, že sú traja bohovia, a preto Pán Boh im túto pravdu v Starom zákone skôr len načrtával. Ja by som ti uviedol jeden zaujímavý biblický text. Ak otvoríme úplne prvú kapitolu Písma Svätého a úplne prvé slova a podali by sme si ich v hebrejčine, tak by zneli Brešit bara Elohim. Brešit znamená na počiatku, bara stvoril, Elohim, a toto je zaujímavé, Elohim znamená bohovia, nie Boh. Ak by sme chceli doslova preložiť tento hebrejský výraz, tak by sme museli Biblii čítať, na počiatku stvoril bohovia, nebesia a zem.
Ale je to samozrejme gramatický nezmysel, preto to tak žiaden prekladateľ neprekladá. Ale tu je Božie meno a nie len tu na viacerých miestach v Starom zákone v množnom čísle. Ale sloveso je v jednotnom. A je to určitý náznak trojice, že aj keď jeden tvorí, ale pri tom tvorení ich je viacej. A samozrejme, my aj tento verš chápeme vo svetle novej zmluvy, pretože Otec je ten, kto tvorí. Na základe listu Kološanom všetko, čo je tvorené skrze Krista. No a samotná prvá kapitola prvej knihy Mojžišovej vraví: a Duch Boží sa oživujúc vznášal nad vodami. A toto je úloha Ducha Svätého. Duch Svätý oživuje. Rovnako vidíme jeho úlohu aj v pláne spasenia, kde Otec je ten, ktorý naplánoval plán spasenia, Kristus je ten, ktorý prišiel, aby ho naplnil, ale Duch Svätý je ten, ktorý pomohol a ktorý uschopnil Krista k tomuto poslaniu. Jednak on bol tým činiteľom základným, kvôli ktorému sa Kristus mohol narodiť nielen ako človek a ako Boh, ale rovnako ich funkciu ako troch vidíme aj v otázke nášho spasenia, kde Kristus nás privádza k Otcovi, ale zase ku Kristovi nás privádza samotný Duch Svätý. A preto bez Ducha Svätého by zrejme celý plán spasenia vôbec nefungoval, nemohol by sa ani uskutočniť a taktiež ani my by sme nemohli nadviazať vzťah s Pánom Ježišom. Čiže Duch Svätý je ten, ktorý oživuje aj náš vlastný duchovný život, ale dokonca ešte aj tú matériu okolo nás. Takže môžeme povedať z toho, čo si nám ty teraz povedal, že Duch Svätý zohráva rovnako dôležitú úlohu, ako má Pán Boh a ako má Ježiš. Čo keď ti poviem výraz, musíme ísť poznaní vpred. Akú úlohu v tomto prípade zohráva Duch Svätý? Bez Ducha Svätého by čítanie slova Božieho bolo iba štúdium obyčajnej litery. Práve to, čím je významné slovo Božie, je to, že pri jeho čítaní na nás Duch Boží pôsobí. Keby nepôsobil, tak my vlastne čítame iba nejakú encyklopédiu, historickú knižku, možno mystickú knihu, možno knihu plnú krásnych, poučných myšlienok, ale práve Duch Svätý z Božieho slova robí slovo Božie, pretože mu dáva tú oživujúcu moc. A preto, keď ja otváram slovo Božie, na mňa Duch Boží pôsobí a vtedy prichádza okamih v mojom živote, kedy sa stane jedna z dvoch vecí. Tá prvá vec je, ak ja prijmem to slovo Božie do svojho života, ak ja ho budem čítať, že naozaj hovorí pre mňa a hovorí mne, tak Duch Boží spôsobí oživenie. Ale ak ja odmietnem to, čo mi v tej chvíli Duch Boží skrze to slovo Božie hovorí, tak ja sa ešte viacej zatvrdím. A my jedno z týchto dvoch rozhodnutí robíme vždy. Buď vedome, buď nevedome, keď slovo Božie otvárame. V posolstve do Sárd sme čítali o knihe života. Sú v Biblii spomenuté aj iné nebeské záznamy, ktoré budú použité na súde? Ďakujem. Áno, my sa im budeme podrobnejšie venovať pri štúdiu 20. kapitoly, pretože tam čítame, že sa otvoria knihy. A práve jedna z tých kníh je kniha života. Ale Biblia nám okrem nej vraví aj o ďalších knihách. Je kniha pamätná, je kniha skutkov. Niektorí teológovia sa prikláňajú k tomu, že keď je kniha života, musí byť aj kniha smrti. Na Božom súde bude prítomný aj Boží zákon, pretože skús robiť súd bez toho, aby si nemala meradlo, čo je dobré a čo je zlé. A preto áno, Biblia vraví o tom, že na súde bude množstvo kníh, a to z toho dôvodu, pretože vo všetkých tých knihách sú popísané nielen naše životy, ale aj naše skutky. Je tam popísané, koľkokrát k nám Pán Boh pristúpil, koľkokrát sa nás snažil osloviť a skrze koho, skrze čo. A taký podrobný opis je tam z toho dôvodu, aby už nikdy po celú večnosť nepovstala otázka: Pane Bože, prečo? Pane Bože, prečo tu tento človek je? Pane Bože, a prečo tu naopak tento človek nie je? A tak počas tých 1000 rokov, keď budeme v nebesiach, všetky tieto záznamy budú otvorené, budú dostupné, k ním nahliadnúť a my tam budeme môcť dostať odpoveď na každú jednu našu otázku, ktorá súvisí s našim spasením, či spasením iných, ktorí tam sú, alebo naopak, ktorí tam nebudú. Žijeme v dobe Laodicei. Majú teda všetci problém s vlažnosťou a duchovnou pýchou, tak ako to bolo podobne v tomto zbore? Tento zbor charakterizuje kresťanstvo pred druhým Ježišovým príchodom. Ale necharakterizuje duchovný stav každého jedného kresťana.
Ja práve naopak sa stretávam s mnohými kresťanmi, ktorí nemajú problém laodicejsky, ale majú problém efesky. Že strácajú lásku ku Kristovi, ktorú cítili tam niekde na počiatku pred mnohými rokmi. Ale taktiež sú mnohí kresťania, ktorí prežívajú čas súženia a trápenia či od svojich blízkych, či v zamestnaní, alebo majú vážne zdravotné problémy a tak by sme ich skôr mohli zaradiť do smierny. Zase naopak sú kresťania, ktorí podliehajú pokušeniu a hľadajú slávu, možno bohatstvo vo svete, tak ako to bolo v posolstve do Tiatýr. Preto nie, Laodicea nemusí charakterizovať každého jedného kresťana, ona charakterizuje kresťanstvo. A ja sa môžem nájsť kľudne v hocktorom v zostávajúcich šiestich zboroch. Je svedectvom aj môj život. Ty si spomínal, že Pán Boh urobí všetko preto, aby sa dostal do toho nášho života, do môjho života. Keď ja sa pre neho rozhodnem, otváram mu tým dvere. Tým pádom ho púšťam do svojho života. Pán Boh robí v mojom živote potom isté zmeny. Sú to zmeny v oblasti financií, v oblasti voľného času, v oblasti obliekania alebo stravovania. Sú to možno zmeny, ktoré sa nám nevždy páčia. Urobil aj Pán Boh v tvojom živote podobnú zmenu? Neľutuješ to? Ja sa vždy pozerám na svoj život tak rok dozadu, ako to bolo. A každý rok vidím, že Pán Boh robí veľké zmeny. A verím tomu, že veľké zmeny bude robiť, ale sú to presne tie zmeny, ako si ich nazvala, nevždy príjemné. Pamätám si na jeden taký rozhovor, ktorý som mal s pánom, keď som cestoval autobusom. A hľadil som tak von oknom a som sa modlil za určitú vec a vravím, Pane Bože, ja tak by som chcel povedať, nech sa stane Tvoja vôľa, lebo viem, že je to správne a viem, že Tvoja vôľa je to najlepšie pre mňa, ale ja sa tak bojím, že ona sa stane podľa toho Tvojho názoru. Ja tak viem, ako by som chcel tú situáciu vyriešiť. Ja tak viem, čo by tam bolo najlepšie, ale ja mám veľké obavy z toho, že Ty to tak nevidíš a preto pre mňa je veľmi ťažké povedať, nech sa stane Tvoja vôľa. Ale tak ako som vtedy v tej modlitbe, tak aj teraz môžem povedať, že naozaj, keď sa na to človek pozerá s odstupom času, tak zistí, že tá Božia vôľa je to najlepšie. Ale práve keď tá Božia vôľa zasahuje tie každodenné súčasti môjho života, či je to strava, obliekanie, financie, trávenie voľného času, tak je to určite veľmi bolestivé a človek v takých chvíľach priam bojuje s Pánom Bohom. Ale tam treba vykročiť tým krokom viery, a povedať, Pane Bože, tak nech je tak, ako Ty chceš, nech sa Tvoja vôľa stane. Páči sa mi, ako celkovo podávaš zjavenie, ako niečo, čo nám neodkrýva len zásahy Boha do ľudského života v minulosti, ale že tie Božie rady sú určené aj pre nás, ľudí, ktorí žijeme tu a teraz. Myslím si, že si málo kedy uvedomíme, nakoľko je tá kniha zjavenia aktuálna v dnešnej dobe a že aj vďaka symbolom, ktoré sa na prvý pohľad zdajú nepochopiteľné, nám ten zvyšok biblických kníh pomáha pochopiť a porozumieť tomu, čo je pre nás dôležité. Jedno z viacerých takých krásnych zasľúbení, o ktorých si hovoril, je, že Pán Boh nás učinil kráľmi a kňazmi. Nejakú úlohu mali králi a nejakú úlohu mali kňazi. Králi mali vládnuť a kňazi mali vydávať svedectvo. Prečo hovorí Pán Boh, že my budeme vydávať svedectvo celému svetu? Prečo práve my, keď vo vesmíre žije o mnoho viac bytostí? Ďakujem pekne. Ja by som odpovedal jedným krásnym biblickým textom. Jan zachytáva Ježišove slova v 14. kapitole, kde vraví, nech sa neľaká vaše srdce, veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov, keby nebolo tak, povedal by som vám to. Pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem a prihotovím vám miestom, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Akým spôsobom nám Ježiš prihotováva miesto v nebesiach? Nikdy som sa nad tým nezamyslel, dokiaľ sa nás to nespýtala profesorka na vysokej škole. Vždy, ako si v podvedomí som to neriešil a keď som bol malý, tak som mal takú tú tradičnú predstavu, nejaké búchanie kladivom a stavanie domčekov, ale potom sa nad tým zamyslel, že no asi Ježiš nemal toto na mysli, že nám odišiel naozaj stavať príbytky. Čo tým teda Ježiš chcel povedať? Tie stvorené bytosti, ktoré sú v nebesiach, ktoré nikdy nezhrešili, sa sami pýtajú Pána Boha, Pane Bože, prečo oni majú byť kráľmi a kňazmi? A Ježiš nám prihotovuje príbytok, prihotovuje nám miesto medzi nimi tak, že poukazuje na naše životy a vraví, pozri sa, preto to. Pretože ty si nikdy nepadol do hriechu a teda nevieš, aké ťažké je z neho dostať sa von. Oni nielenže do hriechu padli,
Oni boli otrokmi hriechu. Oni museli robiť to, čo im hriech diktoval. A vieš, aké je ťažké z takéhoto stavu sa dostať von? A preto oni po celú večnosť budú vydávať svedectvo o tom, čo prežívali a o tom, aká veľká je Božia moc a Božia sláva a Božia milosť, ktorá ich z toho vytrhla. A preto naša skúsenosť v nebesiach bude neopakovateľná. Nikto v celom vesmíre ju nebude mať, budeme ju mať len my. Len my budeme schopní vydať svedectvo o Božej milosti a o Božej spravodlivosti, lebo sme si to prakticky v našom živote vyskúšali. A Ježiš sa to teraz snaží vysvetliť všetkým tým stvoreným bytostiam, aby keď tam prídeme, sme naozaj prišli ako domov a všetci nás prijali ako svojich bratov a svoje sestry. Tak Michal, dnešný rozhovor sa mi veľmi páčil. Teším sa, že toto bol jeden z prípadov, kedy som dostala aj odpovede na tak často kladenú otázku, prečo. Ďakujem ti za otvorenosť, za tvoje osobné skúsenosti aj za také dovysvetlenie. Milí diváci, dúfam, že vám dnešný rozhovor pomohol zodpovedať na niektoré otázky. A ak aj nie, verím, že to bolo pre vás minimálne motiváciou na to, aby ste sa nebali pýtať. Kto sa veľa pýta, ten sa veľa dozvie, podobne ako aj ja dnes. Chcem vás ešte upozorniť na to, že pod videom nájdete kontaktný formulár. Ak by ste mali akékoľvek otázky, ktoré vás trápia, ktoré vás zaujímajú, nebojte sa nám napísať, my sa budeme podľa možností snažiť na to odpovedať alebo spraviť podobný rozhovor. My vám chceme, milí diváci, na záver popriať s Michalom milosť a pokoj, podobne ako prial Ježiš. Pokoj v každý čas a milosť na to, aby sme sa všetci spoločne dokázali oslobodiť od tých vecí, ktoré nás ťažia, teda od hriechu. Tešíme sa na vás už čoskoro. Majte sa pekne. Dovidenia.